na to, aby som sa teda štabilizovala v nejakom normálnom zamestnaní, tak ja som nevedela, že či ja to dokážem. A moja dobrá sestra mi povedala, ale však to ty stále rozpráš, stále to tak akože púšťaš, no tak to daj normálne do toho textu, no a to, čo bude navyše, to prečítala nahlas, tak to vyškrtím. Tak to začalo a vlastne tak som začala písať. Bolo to veľmi terapeutické, aj som sa popravila potom, aj som začala mať prácu, aj mnohí teda moji ďalší priateľia prežili, aj som sa vydala znovu. Ale toto mi vlastne zostalo, lebo som zistila, že toľko vecí, ktoré sú okolo nás,